Nemôžeme trochu zasvietiť, nič nevidím. No isto. Budeme tu ako vo výklade. Určite sa na nás díva. Čo je? Ty sa hanbíš, že si tu so mnou sám? Ale daj si víno. To ťa trochu uvoľní. Nemôžem, ja som v službe. Je tam toho. Akože, kto ti dá fúkať? Svetlanka, o čo ti ide? Chceš ma opiť? Tak mne. V prvom rade ide o pocit bezpečia. Neviem, ako si plníte svoje ochranné povinnosti tam v Bratislave, ale tu u nás, ak sa cíti byť ohrozený občan, polícia je povinná poskytnúť mu ochrannú ruku. A to bož? To bož, ak sa cíti byť ohrozená občianka. Svetlanka, pozri sa, ty si vydatá žena. A ja chcem, aby si vedela, že pre mňa sú vydaté ženy tabu. Aby si ma zle nechápala, si veľmi na svoj vek naozaj veľmi, veľmi pekná a vyzeráš výborne. Áno, ďakujem. Počkaj, to čo si teraz povedal? Tak ty si snáď nemyslíš, že ja ťa tu akože zvádzam? No a nie. Hanbi sa. Ja nechápem, ako si si mohol myslieť, že ja by som sa dokázala znížiť k niečomu takému. Svetlana! Hanbi sa! Ja milujem svojho muža a som uverná. Tak ja ťa tu prosím o trochu bezpečia, o ochranu ruku. A ty ma máš za nejakú... Hanbi sa! To by som sa... Jerguš, prosím ťa, vráť sa už domov. Prepáč, ja som sa ťa nechcel dotknúť. Čo? Čo si myslíš, že ti tá tvoja uniforma dáva právo mať pocit, že si nejaký mačo, alebo čo? Dobre, ja pôjdem, dobre, a keď chceš, pošlem ti sem niekoho iného, Šaňa, alebo koho? Nikoho mi sa neposielaj, nech ma zabijú! Dobre, prepáč, dobre, tak ja pôjdem, hej? Pôjdem, aby si ma neobvinila ešte z niečoho horšieho. Au! Šimon sa vracia na políciu.